Pripravili sme piatkové správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Diaľnica cez Grdelickú Tiesňavu na koridore 10 bude otvorená 15., 16. alebo 17. mája, avizoval prezident Alexander Vučić. Dodal, že východná vetva koridoru 11 smerom k Bulharsku bude otvorená o 3 mesiace. Práce na výstavbe diaľnice okrem prezidenta navštívili aj čínska veľvyslankyňa Chen Bo, tiež námestník belehradského primátora Goran Vesić a riaditeľ podniku Elektrohospodárstvo Srbska Milorad Grdelický. Z verejného podniku Cesty Srbska vyhlásili, že dynamika práce prebieha rýchlejšie, ako očakávali. 18-ročný mladík s iniciálkami EŠI z Novej Pazovy bol zatknutý v Smedereve kvôli podozreniu, že so svojím rovesníkom z Nového Sadu spáchali dva trestné činy, a to pokus o ťažkú krádež. Sú podozriví z toho, že v noci z 29. na 30. apríla vošli do areálu dopravnej polície v Smedereve, v ktorom sú dočasne zaparkované odobraté vozidlá, a pokúsili sa o krádež dvoch aut značky Porsche a Mercedes. Príčine ich prichytili policajti a zadržali ich na 48 hodín, počom boli na základe trestného obvinenia predvolaní na základný verejný súd v Smedereve. Počas posledného aprílového týždňa sa v Srieme stali tri dopravné nehody, pri ktorých prišlo o život 6 osôb. Dopravná polícia avizuje časté kontroly vodičov a denné aj nočné radarové kontroly rýchlosti jazdy. Len v Starej Pazove v posledných dňoch pri dvoch nehodách zahynuli cyklista, šofér a spolujazdec. Podľa štatistiky v Starej Pazove vlani počas prvých 4 mesiacov v roku zahynuli 3 osoby a v tomto roku za rovnaké obdobie až 4. V Srieme policajti za posledných 7 dní pokutovali až 150 vodičov, ktorí pred jazdou požili alkohol. Po dvoch týždňoch prázdnin sa dnes žiaci vrátili do školských lavíc v základných a stredných školách v autonómnej pokrajine Vojvodina. Ďalšie prázdniny ich čakajú až začiatkom leta. U osmaci idú do školy posledný deň 31. mája a žiakom 1. až 7. ročníka začínajú letné prázdniny 17. júna, ktoré potrvajú až do 31. augusta. Kinologický spolok zo Starej Pazovy organizuje v sobotu 8. medzinárodnú CACIP výstavu psov všetkých ras, ktorá sa bude konať na výjazde zo Starej Pazovy na tzv. Rasadníku Brest na ulici Branka Radičeviča. Vlani bolo na túto výstavu prihlásených 398 psov a bolo to 127 ras, ktoré k nám so svojimi majiteľmi pricestovali z 24 krajín. Návštevníci majú vstup zdarma a okrem pohľadu na krásnych psov budú môcť vidieť aj vystavovateľov s potrebami pre psov a tiež budú otvorené stánky s občerstvením. Vlani si prvé miesto zaslúžil aliašský malamut z Rumunska a kto vyhrá teraz v sobotu, o tom rozhodne 8-člená porota. 7. festival náuky žiakov základnej školy Rastko Nemanič Svätý Sava sa bude konať zajtra v priestoroch Novopazovskej školy so začiatkom o 9. hodine. Festival nesie názov Veľký pre malých a okrem iného žiaci vyšších ročníkov budú demonštrovať experimenty z fyziky, chémie či biológie. Trochu športu. Volejbalistky Železničiara z Lajkovca si osvojili titul majsteriek Srbska, a to po piatom rozhodujúcom zápase vo finále play-offa, kde zdolali súperky zo Staropazovskej jednoty 3-0. Piatý zápas sa odohral v Staropazovskej hale pred preplneným publikom a s celkovým výsledkom po všetkých piatich zápasoch 3-2 teda zvíťazili. Cenu im do rúk predal Zoran Gajič, predseda Volejbalového zväzu Srbska. A na záver počasie. V sobotu meteorológovia predpovedajú predpoludním oblačno, popoludní slabší a večer silnejší dážď. Denné teploty sa budú pohybovať od 11 do 20 stupňov a slabý vietor pocítime z juhu a juhovýchodu. V nedeľu naopak malo by do obeda pršať a po obede by sa už malo vyčasiť. Teploty v podstate rovnaké od 10 do 19 stupňov a očosi silnejší vietor zafúka zo západu. Na piatok je to všetko. Želáme vám ešte príjemný zvyšok dňa a pekný víkend.